Vítajte v našom špeciálnom rozhovore, kde budeme preskúmavať svet umelej inteligencie. Som moderátor a spolu so mnou je tu dnešný hosť Alina. Ako by ste AI vysvetlili našim divákom, čo to vlastne je? Vytváranie počítačových systémov, ktoré môžu vykonávať úlohy, ktoré by normálne vyžadovali ľudskú inteligenciu. Tieto systémy sú navrhnuté tak, aby sa mohli učiť z dát, nachádzať vzory a robiť rozhodnutia na základe týchto vzorov. To znie veľmi zaujímavo. Môžete nám dať príklady, ako sa AI v súčasnosti využíva? Samozrejme. AI sa využíva v rôznych odvetviach. Napríklad, v oblasti dopravy sa využíva pri vývoji samoriadiacich aut, ktoré dokážu analyzovať okolitú premávku a reagovať na ňu. V medicíne sa využíva pri diagnostike a analýze obrazov, čo umožňuje lekárom rýchlejšie a presnejšie diagnózy. V oblasti obchodu a marketingu sa AI používa na personalizované odporúčania a predikcie správania zákazníkov. To znie ako veľmi praktické aplikácie. Ale mnohí ľudia sa obávajú, že AI by mohla nahradzovať ľudskú prácu. Je toto oprávnený strach? Táto otázka má niekoľko strán. Áno, v niektorých prípadoch môže AI automatizovať určité úlohy, čo by mohlo ovplyvniť určité typy pracovných miest. Avšak AI môže tiež vytvárať nové pracovné príležitosti v oblastiach ako vývoj, údržba a riadenie týchto systémov. Veľmi zaujímavé. Ako by podľa vás ľudia mali pristupovať k umelej inteligencii v tomto rýchlo meniacom sa svete? Dôležité je, aby sme sa pripravili na tieto zmeny a zabezpečili si nové zručnosti, ktoré budú v budúcnosti potrebné. Je dôležité byť informovaný a vzdelaný o možnostiach a obmedzeniach umelej inteligencie. Taktiež je nevyhnutné premýšľať o etických otázkach, ktoré sú spojené s vývojom a používaním AI. Spolupráca medzi ľuďmi a AI môže priniesť veľké výhody, ak je riadená zodpovedne a transparentne. Poďme trochu hlbšie. Ako AI vlastne funguje? Môžete nám to trochu viac vysvetliť? Samozrejme, rada vám to vysvetlím. Väčšina súčasných AI systémov využíva koncept neurónových sietí. Tieto siete sú inšpirované fungovaním ľudského mozgu a pozostávajú z mnohých umelých neurónov, ktoré spracovávajú vstupy a generujú výstupy. Tieto neurónové siete sa trénujú na základe veľkého množstva dát. AI porovnávajú vstupy so správnymi výstupmi a postupne sa učia rozpoznávať vzory a robiť predikcie. Fascinujúce. Alebo to môže byť aj trochu desivé. Mnohí ľudia majú obavy týkajúce sa bezpečnosti a ochrany súkromia v súvislosti s AI. Aké sú opatrenia na minimalizáciu týchto rizík? Bezpečnosť a ochrana súkromia sú skutočne dôležité. Vývojári AI sa snažia implementovať rôzne bezpečnostné opatrenia, ako je zašifrovanie dát, overovanie identít a zabezpečené architektúry. Vzhľadom na citlivú povahu niektorých aplikácií AI, ako je napríklad zdravotníctvo alebo finančný sektor, je nevyhnutné dodržiavať prísne normy a regulácie. Ďakujeme za vysvetlenie. Ako by ste popísali termín silná umelá inteligencia? Je to niečo, čo sme už dosiahli, alebo ide o cieľ do budúcnosti? Budúcnosť AI je veľmi vzrušujúca. Môžeme očakávať pokrok vo viacerých oblastiach, ako je autonómna doprava, zdravotníctvo, výskum a mnoho ďalších. S tým však prichádzajú aj výzvy týkajúce sa etiky, bezpečnosti a regulácií. Dôležité je, aby sme boli na tieto výzvy pripravení a aby sme využívali AI na prospech celej spoločnosti. Ďakujeme vám za podrobný pohľad na umelú inteligenciu. Bol to veľmi osvetľujúci rozhovor. Rovnako ďakujem za vaše zaujímavé otázky. Teším sa, že sme mohli spoločne preskúmať túto dynamickú oblasť technológií.